Ahojte. Vítam vás v tomto veľmi zvláštnom vlogu. Ja by som ho nazvala kecací vlog, pretože mala som vám spraviť vlog, kde by som vám poukazovala všeličo možné, avšak z mnohých udalostí zišlo kvôli nejakým mojim osobným veciam, o ktorých vám porozprávam. A v podstate neviem veľmi, čo by som vám do tohto vlogu natáčala, tak som sa rozhodla, že urobím si skrátka jeden večer takýto, že skincare, kecací. Porozprávam vám teda možno, čo sa tak aktuálne u mňa deje a vložím vám sa možno zábery teda z toho minima, čo som vám chcela do vlogu dať. Tak dúfam, že uvítate aj takúto formu kecacieho videa lomeno vlogu. Aj keď teda vidíte, že nie som naličená, ale klasika, ja si chcem odličiť SPF-ko aj všetko možné, proste to, čo sa mi mohlo za deň nachytať na tvára. SPF-ko som si aplikovala dnes dvakrát, takže použijem na to môj obľúbený Uriáš Xemuz čistiaci olej. No, začala by som tým, čo sa mi teda za posledný ten mesiac alebo za to posledné obdobie, čo som robila blog, podarilo, a to sú dve také beauty procedúry. Ako môžete teda vidieť, jedna z nich sú vlasy a druhá z nich sú mihalnice, pretože som bola na lash liftingu mihalnic. Teraz si to idem zmyť. Nanesiem si tento čistiaci gel, ktorý milujem. Toto je skvelý, skvelý, skvelý čistič. Viete prečo? To má... Toto má žele textúru. Ja za chvíľku asi budem robiť rebríček mojich top obľúbených žele čističov. No každopádne na lash liftingu som bola prvýkrát v živote a bola som u Oxany. To je kozmetička, ktorú poznám. Už som u nej bola niekoľkokrát. Ja som jej robila aj také promo na lamináciu obočia na Instagrame. Aj raz na také čistenie pleti mi robila. No a teraz mi urobila teda ten lash lifting a už je od toho, koľko je to teraz, tuším, že 5 týždňov. Ja si teraz dám túto masku Dermalogicy, to je taká hydratačno-exfoliačná maska, lebo mám tu pleť proste teraz trošku v takom horšom stave. Ja som inak zistila, že mi sa pleť zhoršuje pred menštruáciou a potom počas ovulácie. Tak môžem sa vám teda takto ešte nablízko trošku ukázať, že vidíte, že 5 týždňov a ešte stále tie mihalničky sú také jemne vytočené, nie je to úplný extrém. A ja som s tým, že veľmi spokojná, lebo konečne, keď sa akokoľvek naličím, vlastne akékoľvek to líčenie si skoro ani nevyžadovalo umelé mihalnice, čo bolo úplne že geniálne. A fakt, že aj tá tvár nenaličená vyzerala tak svieža, tie oči vyzerali celkovo otvorenejšie zrazu, ako s tými mihalnice prirodzene tak pekne vytočené. Táto maska má také kuličky v sebe, hej, aby ste sa potom nečudovali. Musím sa priznať, že samo o sebe tá procedúra sa mi veľmi nepáčila, nebolo to akože príjemné, hej, lebo tak vy máte vlastne to oko tak zatvorené, tie mihalnice akože tak vytočené a je to asi len o sile zvyku, ale teda ja som bola z toho trošku, no nepríjemné to bolo. Ja som si ešte hovorila, že fúha, že stojí mi to za to, ale stojí to za to. Takže asi pôjdeme na budúce. Úplne už chápem, že čo ženy na to majú radi. Ja nechápem, prečo som na tom bola až teraz. Takže lamináciu obočia som si robila ja asi 3 dní dozadu sama. Druhá záležitosť, ktorá sa mi tento mesiac podarila, ako môžete teda vidieť, sú copy. Ja som dúfala, že sa vám s nimi ukážem vo viacerých videách. Inak táto maska má úplne super systém, vlastne toto stlačíte. Pekne si to tak vytlačíte, mi to tak pripomína nejakú zubnú pastu, neviem prečo. No a takto tie vlasy, vlastne teraz to už budú 2 týždne od toho, čo ich mám. Čiže áno, dobre vidíte, že hej, tomuto sa nedá úplne zabrániť, aby tuto tie mikrovlásky povybiehali, ale aj tak je to super. Ja čo som dávala copy v minulosti, tie vyzerali katastroficky už po 4 dňoch, aj keď som nosila proste niečo na spanie na noc. Toto sa má teraz nechať naozaj, že krátučko 3 až 5 minút. Toto dobre som si niektoré tie kapsulky asi mohla lepšie rozbiť. Čiže z tohto hľadiska sa mi toto veľmi páčilo a ja som bola u takej kočky, ktorú nájdete na Instagrame, na TikToku, asi aj Facebook má pod PH Style a ona je z Horných Otrokoviec. To je kočka, s ktorou sme si skrátka tak nejako písali, odkedy som už bola mamičkou a proste keď som zo začiatku dávala nejaké tie storky na Instagram, že to trošku tak nezvládam, že proste veci neprebiehajú úplne tak, ako som si myslela. A ona mi vždy bola obrovskou oporou a veľmi dlho sme takto spolu písali a teda som videla, že ona je kadernička, je vizažistka a neviem, čo ešte všetko je. A teda, že robí rôzne účesy a teda aj copy. Ona mi je písala, že dobehne niekedy na copy, no len, že odtiaľto, kde bývam k nej, to mám hodinu a o tom, čo je pre mňa trošku z časového hľadiska nie je veľmi dobré a vhodné. No ale z Piešťan to nemám ďaleko. Takže mne sa podarilo, keď sme boli naposledy v Piešťanoch tak trošku dlhšie, že som teda k nej behla a spravila mi teda tie copy. Tu mám teraz trošku gumičko, ale ináč sú teda vzadu
takto 4. A ešte mi sem pripla, mám tuto normálne, že rúž a tuto niekde by som mala mať pusinku. Áno, vlastne tu mám krúžok a vzadu mám ešte taký pliešok, no to ešte ukážem takto zozadu. Ako áno, hej, vidíte, že už proste tie vlasy sú trošku také voľné, lebo tak naozaj je to 2 týždne, ale ako hovorím, musím uznať, že na to, že teda mám 2 týždne tie copy, tak v podstate to stalo super, lebo predtým, keď som ich mávala, tak naozaj po 4 dňoch mne už moje vlastné vlasy takto proste trčali ako antény z toho a ja som to už nijako nevedela zapracovať naspäť do toho vrkoča a to vôbec nevyzeralo esteticky. Trvalo to cca 3 hodiny, ale ona hovorila, že väčšinou takéto niečo vie urobiť za dve len. My tým, že sme spolu komunikovali jedno s druhým, došli sme kávička, kecali sme, hej, takže sa to trošku tak predlžilo. Ja som sa tam cítila úplne super, aby som tam bola u nej pol dňa. Ale mi hovorila, že 2 týždne od nej tie copy vydržia úplne bežne, že to je štandard. Niektoré ženy, že si to nechávajú 3 týždne, niektoré mesiac. I keď hovorím, je to trošku škoda, že sa mi nepodarilo s tými vlastne možno urobiť aj viac YouTube videí, ako som mala v pláne a to vám vysvetlíme hneď potom, čo si umiem túto masku. Tak samozrejme, hneď si tu treba upraviť to obočie, lebo budem, ako ste mi to písali niektorí, že starí detkovia, vlkodlák alebo zježený kocúr. Toner použijem, tento Fires. No a teda dôvod, prečo sa mi nepodarilo natočiť viac videí s týmito vlasmi a celkovo asi nafotiť viac fotiek a jedno s druhým všetko, čo som chcela a celkovo je to asi dôvod, prečo tých videí stále nie je toľko, koľko by som si myslela. Ja som v podstate z 2 videí a týždenne zrazu proste začala robiť iba jedno. Už teda nie som covidová panna. Dostali sme celá rodina COVID. Prvýkrát od celej pandémie, čo normálne sa tomu čudujem, lebo všetci už naokolo mám pocit, že ten COVID mali a furt my sme nejako s mužom odolávali. Aj napriek tomu, že od jesene som minimálne ja bola veľmi často chorá. On ani až tak nie, ale ja teda veľmi často. Vždy, keď sme si robili testy, ja, on, mala, proste vždy boli negatívne. Čiže si asi nemyslím, že sme mali COVID a veľakrát, aj keď som sa sama cítila zle, tak buď som sa išla dať otestovať, alebo sme si doma robili testy. Schytali sme to, ako sme boli teraz nedávno, teda dlhšie v Piešťanoch, nejako proste tam sme to všetci po rodine krásne poroznášali. Prvý bol muž, došli sme domov, urobil si test hneď krásne 2 čiarky. Po pár dňoch to schytala malá, tá mala úplne, že za sebou 2 brutálne horúčkové dni, akože veľmi vysoké teploty mala. Jej som robila test pozitívny a pár dní na to som to potom schytala ja. No a ja mám teraz vlastne 5. deň a už sa cítim relatívne dobre. Som trošku zahúňaná, občas ma ešte stále drhne na kašel, ale čo mám, je brutálna bolesť hlavy. To, že vôbec takto som tu schopná komunikovať, je iba kvôli tomu, že som písala na Instagram ráno ešte, ako ma brutálne boli hlava, že to je úplne niečo neznesiteľné a vy ste mi poradili také jedny tabletky, ktoré teraz neviem, ako sa volajú, lebo ja som v živote o nich nepočula. Ja celkovo lieky, akože nejako veľmi málo beriem, takže až pokiaľ to nie je nevyhnutné, čiže ja sa nevyznám, to mi zabralo. Takže som teraz schopná. Teraz si dám termálnu vodu Uriáš. Dám si moje obľúbené peptidové sérum od Olival. Ešte stále ho mám, ešte stále ho používam večer. Takže to je ten dôvod, prečo som proste nebola schopná. Ja posledné obdobie nič natočiť, lebo akože ja som bola hotová. Tieto posledné dni, no čo je na tom najlepšie, že presne toto ako natáčam, tak my sme mali byť na koncerte Red Hot Chili Peppers, ale teda žiaľ. Život mieni, COVID mení, som doma a natáčam vlog. Takže čo už, ale podarilo sa mi predať lístky, tak teda dúfam, že tým dvom som urobila radosť, som to predala aj zo zľavou samozrejme. I keď ma to teda neskutočne mrzí, ale tak čo sa dá robiť, to je život. Je možné, že tam bude teraz počuť vodu, lebo muž sa vrátil z motorky a išiel do sprchy vedľa, takže. Skrátka, mala som ísť počas niektohto celého mesiaca, bola som konečne pozvaná na nejaký event, na L'Oreal event. Ja som sa konečne tešila, že budem s ľuďmi. No ale že v tú noc ja som bola s malou asi 3 hodiny hore a ja som bola ráno tak kamo, že proste som to nedávala sa ráno naliečiť a proste ísť niekam do mesta, takže proste som nikam nešla. A zase, ak som dostala teraz COVID, tak som mala ísť na jeden taký Deichmann event, takže úplne od tej jesene, tam sa niečo skrátka stalo, ja neviem. Bývam veľmi často chora a ja som bola odvtedy podľa mňa už aj 10 krát chora, z toho 3 krát akože, že to bolo vážne a tých 7 krát to boli len také nachladnutia. A do toho, keď si zoberiem spánkovú depriváciu z toho, že teda naša dcera nie je úplne ideálny spáč, vlastne na jeseň ona prechádzala si svojou 8 až 10 mesačnou regresiou, kedy ona bývala v noci nespočetne veľakrát hore, ja som vstávala proste k nej pomaly každú hodinu a pol, takže to si viete predstaviť, že aký úžasný spánok máte, keď je toľkokrát prerušovaný. No a tento rok nám začala robiť teda novinku, presne toto, že začala bývať v noci hore 2 až 3 hodiny, čo ako, to nebolo každú noc, ale to
stačilo, že to bolo 3-krát do týždňa a ja som bola z tohto úplne že rozhodená. To ja som v živote nezažila takéto stavy, že by mi tak chýbal spánok a že som bola tak vyčerpaná, unavená. Medzi tým nanesiem si tento Liquid Happiness sérum od Skintra na dekolt a krk. Skrátka spánok, nech si hovorí kto chce, čo chce, veľmi dôležitý. Dobre, možno niekto vie fungovať s tým, že spí každý deň 5 hodín, niekto potrebuje 6, niekto 7, niekto 8. Mne v živote sedelo naozaj tých tak 8 hodín spať. Keď som uspala viacej, áno, vtedy je človek viac unavený cez ten deň a je taký lenivejší. A väčšinou, keď som spala, menej mi to nestačilo. No a teraz proste toto, že spánky, ja neviem, od 3-4 hodinách, maximum 6, je pre mňa úplne, že hrozné. Ja skrátka cez deň potom fungujem úplne, že mám pocit na 20%, úplne som nemožná, lenivá, letva proste s malou som schopná bola čo ísť robiť a veľakrát je to len o tom, že ani sa mi nikam s ňou nechce ísť a fakt, že sme len doma, vybehnem s ňou na záhradu, maximálne čo s ňou behnem tu na nejaké ihrisko a proste veľakrát si ja tak hovorím, že toto vôbec nie je plnohodnotný život, ja mám naozaj pocit, že furt proste som doma, čo mám pocit, že som furt vyčerpaná alebo nejako chorá. Chcem tým nadviazať na to, že je potom logické, že neviem byť úplne 100% pozitívna a to sa potom prenáša asi na niektoré videá, pretože som sa teda na seba dopočula z rôznych diskusí, že sa stále na niečo sťažujem, že sa sťažujem na svoju dceru neustále a potom, že sa aj sťažujem stále na kozmetiku, že mi stále na kozmetike niečo vadí. Ja si dám zase teda uriáš. Krém nanesiem túto baleu s ureou. Tak som sa nad tým zamýšľala, najprv ma to trošku tak akože nahnevalo. Ale si hovorím, že môže to byť, že ja si to neuvedomujem, ale vravím, že ono, ja neviem byť skrátka vysmiatá, keď proste nemám dostatok spánku, keď nie som fyzicky 100% OK. Je to asi teda potom vidieť na tých videách, že naozaj nie som, ja neviem, úplne v pohode, úplne vyrehnená, hej, spokojná. A to sťažovanie na ňu, no to nie je, že sa sťažujem na ňu, lebo však preboha ona za to nemôže. Sú proste deti, ktoré majú takýto temperament a sú nespavé, ale to, že sa sťažujem, je skôr to, že sa sťažujem na situáciu. Ako som vám opísala, v mojom živote sa toho veľa nedeje a naozaj mnohé dni som len doma. Presedím doma, som s malou doma. A potom je to asi normálne, že keď robím nejaké video, že prehodím tam to, že som zase nevyspatá alebo niečo s tým, lebo je to žiaľ aktuálne môj život. Mrzí ma to, ak to na vás negatívne vplýva, ak vám to vadí, ale hovorím, žiaľ je to to, čím momentálne žijem. Momentálne za posledné 3/4 roka sa u mňa udialo viac negatívnych vecí než pozitívnych. Je u mňa menej tých dní, kedy mám 120% energiu a úplne srším proste veľmi dobrou náladou. Je podľa mňa trošku asi normálne, že človek sa posťažuje, než keby prišiel a Ježiš, to moje dieťa je úplne úžasné, super, toto dnes urobila, úplne milujte ju, Ježiš. Akože ja neviem, ja proste toto nemám povahe. A ja mám aj taký pocit, že je veľmi ťažké naozaj, že čím človek má viac tých sledovateľov, ľuďom uľahodiť, lebo je človek na tej kamere na vás usmiatý, slniečkársky a už je to všetko umelé, už to fejkuje, presne príliš proste slniečkársky typ. Keď sa posťažuje, tak sa zase na všetko sťažuje, zase je to negatívne, čiže je fakt veľmi ťažké. Na druhej strane potom mi veľa ľudí píše, že to je super, že som práve že autentická a že aj poviem, že sa aktuálne nemám dobre, alebo skrátka, že aj som nevyspatá, alebo proste dáva to zase aj silu ostatným mamám, alebo vidia, že áno, ani ja to nemám v živote ideálne, napriek tomu, že natáčam. Podľa mňa tá sprcha tam bude veľmi húčať a podľa mňa zase mi to niekto bude vytýkať túto zvuk, za čo sa ospravňujem, ale chcem to rýchlo vybaviť, než sa muž dosprchuje, aby sme mohli spozerať Skyfall. Lebo máme teraz rozbehnuté bondovky. Takže iba to som teda chcela možno taký update alebo vám trošku porozprávať o tomto aspekte môjho života. Možno k tomu, že sa sťažujem na kozmetiku, tam neviem asi veľmi čo mám na to povedať, lebo ja dostávam veci veľa. Už som aj staršia, už som aj náročnejšia proste na to, čo chcem používať alebo čo tej kozmetiky očakávam. Mrzí ma to, ak možno niekomu skritizujem jeho obľúbenú značku, jeho obľúbený produkt, možno preto sa cíti ten človek byť taký dotknutejší, alebo možno naozaj za posledné obdobie bolo toho menej, čo mi prešlo rukami, z čoho som bola naozaj veľmi nadšená, ja neviem. Ťažko mi povedať, ale no nerada by som ukončila toto video na negatívnu nôtu a držím si teda palce, aby zdravotne bolo všetko už len lepšie a lepšie a lepšie, aby tých videí bolo viac, lebo mňa toto naozaj baví a vypínam pri tom a je to pre mňa relax, aby som mala čas ísť konečne na manikúru, lebo ja už s týmto neviem fungovať. A to by bolo teda asi odo mňa všetko. Dúfam, že sa vám teda takáto forma keď sa si jeho vlogu páčila a teším sa na vás niekedy na budúce. Ahojte.